počítače. Výzkumníci pomocou nich riešia zložité teoretické problémy. Vo veľkých chemických závodoch sa samočinné počítače používajú priamo pri riadení výroby. Chemické deje ako jedna z foriem pohybu hmoty sa riadia svojimi špecifickými zákonmi. Ak chceme hlbšie vniknúť do ich podstaty, musíme sa oboznámiť so zákonitosťami platnými vo svete atómov a molekúl. Pri vzniku chemických zlúčenín a ich premenách dochádza k preskupeniam atómov a k výmene energie. Vytvárajú sa a zanikajú chemické väzby. Chemické premeny úzko súvisia so zmenami v elektrónovom obale atómov a molekúl. Preto si názorne ukážeme, ako sa vyvíjali predstavy o stavbe atómov, a to najmä z hľadiska štruktúry ich elektrónového obalu. Viacerí bádatelia postupne navrhli model atómu, ktorý vyhovoval experimentálne zisteným vlastnostiam hmoty. Za medzníky vo vývoji názorov na stavbu atómu možno pokladať model Thomsonov, Rásfordov, Bórov a Sommerfeldov. Najstarší Thomsonov model sa od ostatných líši tým, že je statický. Podľa neho je atóm kladne nabitá guľa, vo vnútri ktorej sú rozmiestené elektróny. Ich počet je pritom taký, že svojím záporným nábojom vyrovnávajú kladný náboj guľe. Statický model sa ukázal ako nevyhovujúci. Krátko po objave radioaktivity sa začali robiť pokusy, ktorých cieľom bolo vyšetriť schopnosť prenikania radioaktívneho žiarenia hmotou. Najzávažnejšie z nich uskutočnil Rásford so svojimi spolupracovníkmi. Na základe výsledkových pokusov vznikol nový model atómu, model Rásfordov. Ukážeme si schematicky usporiadanie Rásfordových experimentov. Zisťovalo sa pri nich prenikanie alfa častíc cez tenké kovové fólie. Najčastejšie sa používala zlatá fólia, pretože zlato sa dá vykovať na lístky hrubé iba niekoľko tisícin milimetra. Hlavnými časťami zariadenia sú zdroj alfa častíc, fólia a scintilačné tienidlo. Pri dopade alfa častíc možno v zatemnenej miestnosti pomocou malého mikroskopu pozorovať na tienidle záblesky. Najviac zábleskov sa pri pokuse pozorovalo v strede tienidla. K okrajom ich počet ubúdal. V súlade s výsledkami pozorovania zábleskov si môžeme znázorniť chod alfa častíc. Väčšina častíc prejde cez fóliu bez zmeny smeru a dopadne na tienidlo v blízkosti jeho stredu. Menšia časť pri prechode fóliou mení svoj smer, odkloní sa pod určitým úhlom. Hovoríme o rozptyle alfa častíc. Vo veľmi zriedkavých prípadoch sa alfa častica odrazí od fólie na druhú stranu. Jedna takto odrazená častica pripadá na niekoľko tisíc častíc, ktoré fóliou prejdú. Vzhľadom na to, že alfa častice majú kladný náboj, musí ich rozptyl spôsobovať rovnako nabitá časť atómu. Presnými výpočtami sa zistilo, že kladný náboj a zároveň väčšina hmoty atómu sú sústredené do veľmi malého priestoru. Rásford zaviedol pre túto časť atómu označenie atómové jadro. Tak vznikol tzv. Planetárny model atómu. Okolo kladne nabitého jadra obiehajú po kruhovej dráhe elektróny. V prípade atómu vodíka je to jeden elektrón. Odstredivá sila, pôsobiaca na krúžiaci elektrón, je práve taká veľká, ako elektrostatická príťažlivá sila medzi elektrónom a jadrom. Podľa zákonov mechaniky je veľkosť odstredivej sily, kde M je hmotnosť elektrónu,
V jeho rýchlosť, R vzdialenosť od jadra, to jest polomer kruhovej dráhy. Elektrostatickú silu udáva Coulombov zákon. Kde E je náboj elektrónu a jadra, R je vzdialenosť medzi nimi. Výpočtami sa zistilo, že vzdialenosť medzi jadrom atómu a elektrónom je 10 000 krát väčšia, než je polomer jadra. Keby sme jadro zväčšili na veľkosť ping-pongovej loptičky, obiehal by elektrón pri tomto zväčšení asi vo vzdialenosti 300 metrov. Veľkosť alfa častice je porovnateľná s rozmerom jadier atómov, z ktorých sa skladá kovová fólia. Pomocou nášho zväčšeného modelu ľahko pochopíme, prečo veľká väčšina alfa častíc prejde cez fóliu bez podstatnejšej zmeny smeru, ale nepatrná časť sa v dôsledku zrážky s jadrom atómu od fólie odrazí. Nedostatkom planetárneho modelu je to, že je v rozpore so zákonmi klasickej elektrodynamiky. Podľa nej pohybujúci sa elektrický náboj vytvára okolo svojej dráhy magnetické pole. Elektrón, pohybujúci sa okolo jadra, by musel v zmysle týchto zákonov vyžarovať elektromagnetické vlnenie. Energia na to potrebná by sa hradila z energie elektrónu, čím by sa polomer jeho dráhy stále zmenšoval, až by nakoniec elektrón splynul s jadrom atómu. Takýto proces sa v skutočnosti nepozoruje. Atómy sú za normálnych okolností stále a energiu nevyžarujú. K rozvoju názorov na stavbu atómu prispela spektroskopia. Keď svetlo vychádzajúce zo zdroja, napríklad z vodíkovej výbojky, prechádza hranolom, rozkladá sa podľa vlnových dĺžok, vzniká spektrum. Pomocou spektrografu možno toto spektrum odfotografovať. Spektrum vodíkovej výbojky pozostáva zo sústavy čiar, ktorých polohy sú presne určené a riadia sa prísne platnými zákonmi. Na jednom konci viditeľnej časti spektra je červená čiara, na druhom fialová. Čiary od červenej po fialovú tvoria tzv. Balmerovú sériu spektrálnych čiar. Polohu čiary v spektre možno presne označiť tak, že jej priradíme číslo, ktoré udáva tzv. Vlnočet. Ak označíme vlnočet symbolom ni, môžeme pre série spektrálnych čiar napísať vzťah. Pre Balmerovú sériu má číslo N1 na druhú hodnotu 4. Je to tzv. Rydbergova konštanta. Je zaujímavé, že číslo N2, ktoré je pre každú čiaru iné, môže byť len celým číslom. Podobný vzhľad má spektrum hélia. Obe spektrá sú pomerne jednoduché, pozostávajú z malého počtu čiar, pretože obidva spomínané prvky majú malý počet elektrónov. Okrem Balmerovej série boli objavené aj ďalšie série v spektre vodíka. Ich čiary však nie sú ľudským okom priamo viditeľné, pretože ležia v ultrafialovej a infračervenej časti spektra. V týchto sériách treba do vzťahu pre vlnočet dosadiť za N1 na druhú iné číslo ako štvorku. Vždy sú to však tiež len celé čísla, pričom vlnočet možno vyjadriť ako rozdiel dvoch členov spektrálnych termov. K rozvoju vlnovej teórie prispel aj objav fotoefektu. Keď na kovovú doštičku umiestnenú v evakuovanej trubici dopadá svetlo, vystupujú z nej elektróny a galvanometer zapojený do okruhu ukáže prúd. Elektróny z doštičky začnú vystupovať vždy len vtedy, keď dopadajúce svetlo, fotóny, majú dostatočne veľkú energiu. Takým je napríklad fialové svetlo. Objavom fotoefektu sa experimentálne dokázalo, že svetlo sa správa nielen ako vlnenie, ale aj ako prúd častíc, fotónov, ktoré pri náraze môžu z povrchu kovu uvoľňovať iné častice, elektróny. Dánsky fyzik Niels Bohr navrhol taký model atómu, ktorý vychádzal z poznatkov vtedy novej kvantovej teórie. Bohrov model je formálne podobný Rázfordovmu planetárnemu modelu. Obsahovo sa však od neho líši. Bohr prekonal základný nedostatok Rázfordovho modelu zavedením predpokladu, že v atóme existujú stacionárne dráhy elektrónu. Ak sa elektrón pohybuje po týchto dráhach, energiu nevyžaruje. Tento predpoklad nevyhovuje síce klasickej elektrodynamike, ale možno ho zdôvodniť pomocou kvantovej mechaniky. Celkom novým spôsobom vysvetlil Bohr aj mechanizmus vyžarovania a pohlcovania elektromagnetického žiarenia. K
Kým staršie teórie vysvetľovali vyžarovanie svetla kmitaním elektrónu, Bohrova teória vysvetľuje tieto deje preskokom elektrónu medzi stacionárnymi dráhami, ktorých môže byť v atóme viac. Predpokladajme, že elektrón v atóme vodíka sa v danom okamihu nachádza na dráhe najbližšej k jadru, ktorá sa nazýva dráha K. Ak naň pôsobíme elektromagnetickým žiarením vhodného vlnočtu, môže ho atóm vodíka pohltiť a jeho elektrón pritom preskočí na vyššiu stacionárnu dráhu, napríklad na dráhu L, ktorá má väčší polomer. Na tejto dráhe má energiu väčšiu o energiu pohlteného žiarenia. Za normálnych okolností sa elektrón po veľmi krátkom čase vracia skokom späť na pôvodnú dráhu. Pri tomto spätnom prechode vyžiari v podobe elektromagnetického vlnenia práve takú energiu, akú prijal pri preskoku na vyššiu dráhu. Atóm môže prijímať energiu len po kvantách. Podľa veľkosti energetického kvanta môže prechádzať na rôzne vyššie dráhy, to je na dráhy s postupne väčším polomerom. Z týchto vzdialenejších dráh sa vracia buď na niektorú bližšiu dráhu, alebo priamo na základnú dráhu K. Na vzhľad spektra majú vplyv aj podmienky excitácie, vzbudenia elektrónu, pretože od nich závisí, do akých vyšších hladín sa elektrón dostane. Pri vyšetrovaní spektier ťažších atómov sa ukázalo, že na vysvetlenie ich vzniku nevystačí jednoduchá Bohrova teória. Pôvodný Bohrov model zdokonalil Sommerfeld. Zistil, že spektrá zložitejších atómov sa dajú oveľa lepšie vysvetliť, keď sa predpokladá, že elektróny sa okolo jadra pohybujú po eliptických dráhach. Jadro atómu je v jednom z ohnísk elipsy. Na opis pohybu elektrónu po eliptickej dráhe je potrebných viac kvantových čísel. Zvýšenie rozlišovacej schopnosti spektrografov umožnilo ďalší objav. Mnohé čiary sa skladajú z dvoch alebo aj viacerých čiar, ležiacich blízko seba. Na vysvetlenie tejto jemnej štruktúry spektrálnych čiar nevystačil ani Sommerfeldov model vo svojej pôvodnej podobe. Bolo treba vziať do úvahy ďalší pohyb elektrónu, a to pohyb okolo jeho vlastnej osy, spin. Zvláštnym prípadom eliptickej dráhy môže byť aj dráha kruhová. Ako najjednoduchšie príklady si môžeme uviesť atóm hélia a atóm lítia. V tomto štádiu vývoja sa dobudovala koncepcia kvantovo-mechanického opisu stavu elektrónu krúžiaceho okolo jadra. Podľa nej je stav elektrónu daný hodnotami štyroch kvantových čísel. Hlavné kvantové číslo určuje celkovú energiu elektrónu. V súhlase s tým rastie napríklad pre kruhovú dráhu so zväčšujúcim sa hlavným kvantovým číslom jej polomer. Vedľajšie kvantové číslo možno dať do súvisu s pretiahnutosťou eliptickej dráhy, to je s jej excentricitou. Význam magnetického kvantového čísla možno názorne ukázať v prípade, že na atóm pôsobí vonkajšie magnetické pole. Hodnota magnetického kvantového čísla určuje orientáciu dráhy elektrónu v tomto poli. Pre hodnoty magnetického kvantového čísla minus 1, 0, plus 1 si môžeme znázorniť tieto tri orientácie dráhy elektrónu. Rotácii elektrónu okolo vlastnej osy prislúcha ďalšie kvantové číslo, spinové kvantové číslo. Na rozdiel od predchádzajúcich má necelú hodnotu, jednu polovinu. Vzhľadom na to, že v podstate sú možné dva druhy rotácie, to je rotácie v dvoch opačných smeroch, možno spin vyjadriť číslami plus jedna polovina a minus jedna polovina. S hodnotami kvantových čísel súvisí dôležitá zákonitosť Pauliho princíp.
Podľa tohto princípu neexistujú v atóme dva také elektróny, ktoré by mali všetky štyri kvantové čísla rovnaké. Dôsledok Pauliho princípu si ukážeme na atóme hélia. Tento atóm má za normálnych okolností dva elektróny. Ak sú obidva v základnom stave, majú spoločnú hodnotu hlavného kvantového čísla N1 rovná sa N2 rovná sa 1. Vedľajšieho kvantového čísla L1 rovná sa L2 rovná sa 0 a magnetického kvantového čísla ML1 rovná sa ML2 rovná sa 0. Podľa Pauliho princípu už nemôžu mať rovnaký spin. Jeden elektrón má spin plus 1 polovina, druhý minus 1 polovina. Ak si znázorníme orbity štvorčekmi a elektróny šípkami, môžeme podľa Pauliho princípu umiestiť do každého štvorčeka len dva elektróny, pričom šípky sú protismerné, čo znázorňuje, že elektróny sa líšia spinom. Ak ideme podľa Mendelejovej tabuľky prvkov od vodíka postupne k prvkom s väčším atómovým číslom, môžeme si týmto spôsobom znázorniť, ako sú orbity v jednotlivých atómoch obsadené elektrónmi. Všimnime si, že v inertnom plyne neóne sú všetky orbity plne obsadené elektrónmi, čo úzko súvisí s chemickými vlastnosťami tohto prvku. Doteraz sme sa na elektrón dívali ako na časticu, ktorá sa pohybuje po presne známej dráhe, presne známou rýchlosťou. Rázfordov, Bohrov, aj Sommerfeldov atóm boli v mnohom podobné planetárnej sústave. Ukázalo sa však, že atóm nie je len zmenšeninou planetárnej sústavy, ale že sa riadi odlišnými špecifickými zákonmi. Túto odlišnosť vystihuje princíp neurčitosti, podľa ktorého nemôžeme s ľubovoľnou presnosťou určiť dráhu, po ktorej sa elektrón pohybuje, a súčasne aj jeho impuls, a teda aj rýchlosť pohybu. Princíp neurčitosti znamenal prevrat v názoroch na elektrónový obal atóm. Namiesto presne vyznačených dráh, po ktorých sa elektrón pohybuje, je správnejšie predstaviť si jeho prítomnosť v blízkosti jadra atómu ako časť priestoru spojite vyplnenú záporným nábojom, čiže ako elektrónový oblak. Oblak môže mať rôzny tvar a veľkosť. Charakterizáciu stavu elektrónového oblaku možno použiť kvantové čísla, ktoré sú formálne zhodné s číslami použitými v rámci Bohrovho a Sommerfeldovho. Hlavné kvantové číslo určuje celkovú energiu elektrónu a rozmery elektrónového oblaku. Napríklad elektrónový oblak atómu vodíka si môžeme znázorniť takto. Vedľajšie kvantové číslo súvisí s tvarom elektrónového oblaku. Pri hodnote vedľajšieho kvantového čísla rovnajúcej sa 0 má elektrónový oblak tvar gule. Pri hodnote 1 je tvar takýto. Pri hodnote vedľajšieho kvantového čísla elektrónového oblaku zložitejší. Máme zvláštnu prvú orientáciu elektrónového oblaku. Napríklad dve časti elektrónového oblaku môžu byť orientované buď pozdĺž osy X, Y alebo Z. Podľa toho má v danom prípade magnetické kvantové číslo hodnotu minus 1, 0, plus 1. Elektrónový oblak nemá na všetkých miestach rovnakú hustotu. Urobme si myslený pokus atómov vodíka v základnom stave, pri ktorom budeme postupovať od jadra atómu k jeho okraju a budeme na určitých miestach merať hustotu náboja. Namerané hodnoty prenesieme do grafu. Najväčšiu hustotu nameriame vo vzdialenosti od jadra, označenej A0. Je zaujímavé, že táto vzdialenosť sa zhoduje s hodnotou polomeru kruhovej dráhy elektrónu, ktorú pre atóm vodíka v základnom stave vypočítal pomocou svojej teórie Niels Bohr. Rozloženie hustoty elektrónového oblaku závisí od hodnoty hlavného a vedľajšieho kvantového čísla. Napríklad hustota v orbite 2S je v atome vodíka rozdelená tak, že má dve maximá. Pozorujúce väzby možno pochopiť len v rámci predstav modernej kvantovej chémie.
Až moderná kvantová chémia dokázala uspokojivo odpovedať na otázku, prečo sa napríklad môžu dva rovnocenné atómy vodíka alebo iného prvku spojiť a vytvoriť molekulu.